Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vitajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre ohnivý element, pre znamenia ako barán, lev a strelec. Ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii ohňa. Keď vstupujeme do ohnivého elementu, vstupujeme do energie akcie, vášne a odvahy, kde sa veci nehýbu pomaly, ale priamo a intenzívne. Môžete cítiť silnú potrebu konať, urobiť rozhodnutie, alebo sa konečne pohnúť smerom, ktorý už dlhšie cítite. Oheň prináša energiu života, ale aj netrpezlivosť. Môžete mať pocit, že už nechcete čakať, že už nemáte energiu analyzovať alebo premýšľať, ale chcete jednoducho ísť dopredu. Niektorí z vás môžu cítiť vnútorný tlak, ako keby vo vás niečo horelo, ako keby vás niečo tlačilo k zmene. A práve toto je energia ohňa. Je to energia, ktorá vás nenechá stáť na mieste. Je to energia, ktorá vás posúva, niekedy jemne, ale často veľmi priamo. Môžete cítiť väčšiu odvahu povedať, čo cítite, postaviť sa za seba, alebo ukončiť niečo, čo už s vami neladí. Oheň vám dáva silu začať, ale zároveň vás učí aj zodpovednosti za to, čo vytvoríte. Pretože každé rozhodnutie, ktoré teraz urobíte, má potenciál rásť. Niektorí z vás môžu vstupovať do nových začiatkov, nových projektov alebo nových smerov, ktoré vo vás prebúdzajú nadšenie. Alebo naopak, môžete cítiť frustráciu, ak sa veci nehýbu tak rýchlo, ako by ste chceli. A práve tu prichádza lekcia ohňa. Nie všetko, čo horí, musí zhorieť okamžite. Niektoré veci potrebujú čas, aby sa premenili, aby sa z iskry stal stabilný plameň. Oheň vás učí veriť svojej sile, ale aj vedieť ju vedome usmerniť. Pretože skutočná sila nie je v impulze, ale v schopnosti vedome tvoriť. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto čítanie je pre vás. Poďme sa teda pozrieť na váš príbeh. Prosím, spriedajte nám energiu na mesiac máj, ohnivý element. Kolektívne čítanie. Téma mesiaca. O čom je máj pre oheň? Wow, takže spadlo veľa kariet, ale samozrejme zoberieme všetky, pretože náhody neexistujú. Takže poďme na to. Prvá karta. Váš osobný jednorožec. Vykúpte sa v čistej láske a ostaňte otvorení k zázrakom týchto jednorožcov, pretože jednorožec je v podstate symbol intuície v spiritualite. Ten jeden roh je v realite na treťom oku a teda napája sa na vyššie dimenzie a kanáluje z nich informácie. Takže nie je náhodné, že tento balíček vyšiel práve tu teraz pre vás, ohnivý element v máji, pretože toto bude intuitívny mesiac. Tu sa budú diať isté veci a pretože intuícia je skôr vodný element, je tu veľká šanca, že oheň a voda samozrejme vytvárajú nekompatibilný priestor a teda jeden element ničí ten druhý. Takže tu je šanca, že pre vás máj bude veľmi náročný emočne, aj fyzicky, že budete viac unavení, vyčerpaní, pretože to vnútro bude chcieť výjsť von. Intuícia bude chcieť niečo komunikovať a ak ste v súlade, tak pre vás ten mesiac bude super pozitívny a posunie vás ďalej, bude tu evolúcia, progres. Avšak pokiaľ je tu ego, ktoré prevyšuje, tak je tu šanca, že naozaj budete mať komplikácie, budete sa cítiť možno depresívne, nebudete vedieť, ako sa uzemniť, ustáliť a teda budete viac nervóznejší, intenzívnejší. Takže áno, je tu čistá láska, ktorá je tu k dispozícii pre vás v máji a môžete sa doslova v nej okúpať. Všade okolo vás obklopuje. Avšak budete musieť ju prijímať. Druhá karta, kozmický diamant. Wow. A teda
doslova otvorte svoje krídla, pretože tu je nádej a potešenie, ktoré doslova osvetľuje celý svet. Wow, absolútne fantastická energia. Poďme ďalej. Soul healing, áno, presne. Uzdravenie duše. A toto je 16, 1 a 6 je 7. Sedmička je vždy o našom osude. Osudová karta. A teda hovorí, že budete musieť sa dostať do harmónie s vašou esenciou a vidieť svoje skutočné farby, svoje práve farby. To je presne to, čo som povedala hneď predtým. Tí, ktorí sa napoja na svoju esenciu, na svoju intuíciu, tí budú mať super pozitívne, kreatívne obdobie. Obdobie evolúcie, rastu, zvýšenia vibrácie. Tí, ktorí sa tomu bránia, ktorí sa nevedia napojiť na svoju intuíciu, tí budú cítiť iritáciu, podráždenie, stenu, na ktorú narazia. Spirituálny bojovník. Wow. A teda ukážte, že ste múdry líder. A teda doslova prikážte vesmíru. Toto je super zaujímavá karta. Inak je tu lev, takže toto perfektne sedí na ohnivé znamenie leva. Alebo ak máte leva niekde v ascendente alebo v inej planéte, v inej pozícii. Nuž, ten command the universe, čiže ten príkaz, ktorý máte dať vesmíru, toto je veľmi dôležitá časť a súčasť manifestácie. Keď ja neviem povedať vesmíru, čo ja vlastne chcem, tak vesmír mi to nemá ako dať. Pretože vesmír je v realite reflexiou našich prianí. Takže ako keď prídem do reštaurácie, ja musím si niečo objednať z toho jedálnička, z toho menu, ktorý tá daná reštaurácia ponúka. Ja si nemôžem vymyslieť niečo iné, ak chcú, tak mi to urobia, ak nechcú, tak mi to neurobia, ale najväčšiu šancu mám dostať niečo, čo tam je napísané, niečo, čo si vyberiem a niečo, čo ja poviem tomu čašníkovi, ktorý príde. Toto je veľmi dôležité, takže predstavte si, že aj vy ste ten klient, ktorý príde do reštaurácie, sadne si a zrazu si musí vyberať. Rozdiel medzi jedálničkom v reštaurácii a vesmírom je ten, že jedálniček v reštaurácii je obmedzený, je limitovaný. Vesmírne menu nemá limitáciu. Všetko je možné. A teda, keď si máte objednať z vesmíru čokoľvek, a teda či už je to partner, projekt, biznis príležitosť, nová práca, peniaze, nový dom, pôžička, čokoľvek, po čom túžite, vy tomu musíte dať meno. Čo chcete tu a teraz, aby sa stalo? Nie za 5 rokov, nie za 20 rokov, nie za 50 rokov, teraz. Čo chcete tu a teraz? A ako náhle to viete pomenovať, dať tomu formu, mentálne, takto to má vyzerať. Ak ja poviem, chcem dom. OK, vesmír povie, dobre, chceš dom, ale aký dom chceš? Nakresli si ho. Nájdi si na internete nejaké podobné obrázky toho, čo chceš, čo hľadáš. Prípadne ten istý. Čím viac ste precíznejší v tom, že začnete prikazovať vesmíru, chcem toto a chcem to presne takto, tým máte väčšiu šancu, že vesmír vám presne toto doručí v božskom načasovaní. Takže sú tu diváci, sú tu ľudia tu a teraz dnes, ktorí možno s týmto nikdy nepracovali. Možno nikdy neverili na niečo také ako manifestácia, alebo nikdy sa nad tým nezamysleli. Ale musíte si uvedomiť, táto skupina ľudí, že tu a teraz, kto ste, kým ste, čím ste výsledkom svojich myšlienok z minulosti. To dnešné ja, tá fyzická osoba, ktorú vidíte v zrkadle, ktorá býva tam, kde býva, ktorá robí to, čo robí, ktorá má takého partnera, partnerku, akú má, toto je výsledok vášho myslenia. Vy sa s touto vetou musíte stotožniť a zobrať si zodpovednosť za to, čo máte a nemáte tu a teraz. Ako náhle sa s týmto stotožníte a vezmete si tú zodpovednosť za to, že áno, OK, to, kde som dnes, ako vyzerám, ako sa cítim, aký je môj zdravotný stav, aká je moja fyzická výzáž,
ako ja komunikujem so svetom, čo viem a neviem, čo robím a nerobím a tak ďalej, aký je môj partnerský vzťah, aké sú moje deti, ako sa ku mne správajú, to všetko. Ak ja si toto všetko prehodnotím, ak si to zdravo, kriticky ohodnotím, tak pochopím tomu, že OK, toto je výsledok môjho myslenia. A ak máte pocit, že stagnujete veľmi dlho, že ste na tej istej pozícii posledných 5, 10, 15 rokov, tak potom tu je dôležité pochopiť to, že rutina, akú ja žijem každý deň, ak je každé ráno ja sa zobudím, prvé, čo urobím je, skontrolujem si mobil a postavím sa z postele a pôjdem do kúpeľne a robím tam to, čo robím každý deň a potom pôjdem do toho istého auta, do toho istého zamestnania, s tými istými kolegami, s tými istými jokes, vtipmi, ktoré tí ľudia majú, tie isté vety, tie isté všetko. To isté všetko a vrátim sa znova do toho istého domu, bytu, kde žijem a robím to isté jedlo, ktoré som robila už 1000-krát. Robím tie isté konverzácie, otázky s mojimi deťmi a tak ďalej. Keď ja stále robím to isté, ja sa nemám kde posunúť. Je to normálne, pretože my sme zvieratá, bytosti, ktoré sú návykové. Vytvoríme si istý návyk, vytvoríme si istú rutinu. Prečo? Pretože v nej sa cítime bezpečne. A bezpečnosť je pre nás super dôležitá, pretože máme isté komplexy z minulosti ako bytosti. Mali sme tu veľa ohrození, keď sme sa ako bytosti vyvíjali na tejto planéte. Zvieratá, počasie, zemetrasenie, rôzne prírodné katastrofy. Čiže tu ten strach je nám daný primordiálne. S tým sme sa narodili. Takže pocit bezpečia je pre nás super dôležitý. A je dobré sa cítiť bezpečne. Avšak musíme neustále si malé zmeny dovoľovať. Pretože ak si ich nedovolíme, tak stagnujeme. To je stagnácia. Čiže ak ja mám pocit, že stagnujem, som v tej istej práci dlhé roky a nebaví ma to. Som s tým istým partnerom a máme tie isté problémy dlhé roky a už ma to nebaví, už ma to unavuje, už mi to viac berie, než dáva. Tu sa niečo musí zmeniť. Zmena v prvej rade musí nastať v našej mysli, naše myšlienky. Ako si to predstavujem? Čo je pre mňa to ideálne? Na základe toho, čo nechcem, si viem určiť, čo chcem. To je presne základ kontrastu. Takto funguje celá táto planéta. Toto je dualitný systém. Dobré, zlé, čierne, biele. Yin, yang, mužská, ženská energia. Tie dva protipóly musia existovať, aby to tu fungovalo. Toto je 3D. Nič s tým nikto neurobí, nikdy sa to nezmení. Nemôžete bojovať proti systému alebo tomu, čo uznávate za negatívne alebo zlé, pretože v realite nič dobré a zlé nie je. To sú iba dva dualitné póly. Môžeme ho nazvať dobrý zlý, ale ten zlý neznamená, že je skutočne zlý. Je iba čierny alebo iný, je to protipól. Nemá kvalitu dobrý zlý v tom zmysle, ako ju používame, keď sa niekto dobre správa a zle správa. Nič to s tým nemá spoločné. Čiže, ak ja priznám, že áno, tu je dualitný systém a vždy tu budú kontrasty a ja ich začnem vnímať ako nie niečo negatívne, niečo, čo ide proti mne, ale ja ich začnem vnímať ako mantinely, od ktorých sa ja môžem odraziť. A síce, stane sa mi niečo, dajme tomu, mám ísť niekde a nemám dobrú pneumatiku, praskne, zmeškám to stretnutie, ktoré som mala mať a môže byť moja reakcia prvá taká, že oh my god, čo s týmto? Bolo to veľmi dôležité stretnutie, stratila som príležitosť, už sa mi nikdy nevráti, bla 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 bla. Alebo si môžem povedať, možno ma vesmír ochránil od niečoho zlého, od niečoho, čo nebolo pre moje najvyššie dobro. A teda príjmam to s láskou a s vďačnosťou a so skromnosťou toho, že áno, sú tu tie bytosti, sú tu tie okolnosti, ktoré ma chránia a ktoré ma naozaj dali na správnu cestu. Pretože všetko sa deje pre mňa a nie proti mne. A ešte raz, všetko sa deje pre mňa a nie proti mne. Čiže niečo, čo môže na prvý pohľad na tom povrchu vyzerať negatívne, tu a teraz cez moju percepciu, cez môj filter, je v realite niečo, čo je v dlhodobom spektre super pozitívne pre mňa. A toto je niečo, čo by som chcela, aby ste začali absorbovať. Toto učenie. Toto vám zmení život dramaticky.
pretože začnete sa na všetky poháre pozerať nie, že sú napol prázdne, ale že sú napol plné. Stále je tej vody v tom pohári do polovice, ale je vaša slobodná vôľa, či ho nazvete polprázdny alebo polplný. Je dobré vždy komunikovať pozitívne. A teda, čo sa mi môže zdať na prvý pohľad hrozné, negatívne, zlé, je v realite vždy niečo dobré, čo sa deje pre mňa a ochránilo ma to od niečoho zlého. Poviem príklad. Ja teraz staviam také vilky tu, kde žijem, pretože neviem, či viete, viacerí z vás viete, že teda zaoberám sa aj turizmom. Žijem dlhé roky v Stredomorí, takže áno, turizmus je tu číslo 1 biznis. A teda včera mi volal elektrikár, že teda prácu nedokončil, pretože išiel nejako dole schodami, povedal, a nejako druhý muž, ktorý mu pomáhal, niečo robil s nejakým nástrojom, drilling, nejaká vrtačka, a čo si mu strelilo do oka. A išiel teda do nemocnice. A bol taký, že áno, vnímal to ako veľmi negatívnu skúsenosť. A ja som mu úplne v sekunde zmenila tú percepciu a hovorím mu, ty, ale teba to ochránilo od niečoho veľkého. To, že ťa to zastavilo, že ti teda ten kameň alebo čo, strelilo do oka a teraz si tam, ale nebudeš slepý, nič vážne sa nestalo. Toto ťa mohlo ochrániť niečoho veľmi veľkého. A on sa nad tým zamyslel tak sekundu, že máš pravdu, to mohlo byť horšie, mohlo sa niečo naozaj veľké stať. A automaticky sa mu všetko zmenilo. A už sa na to pozerá úplne inak, berie to, že to bol ochranný reflex, že teda niečo zázračného ochránilo v tom momente a už to nebolo také zlé, ako keď zdvihol telefón a bol celý v čiernom, že teraz sa stalo niečo hrozné. Keď sa na to pozrel inak, že teda nebolo to hrozné, mohlo to byť horšie, je to dobré, tak vtedy to prijal, povedal si áno, vďaka Bohu, že to je tak, ako to je. Nestratil som zrak, som ochránený, niečo možno horšie ma čakalo. Veľmi, veľmi dôležité. Naozaj pozerať sa na všetko pozitívne. Takže toto je spirituálny bojovník. Presne táto karta. Vy musíte povedať vesmíru, čo chcete. A príjmajte to potom s láskou, pretože vesmír nemá problém vám všetko dať. Vesmír je kreator. Vy ste v prvej rade kreator svojho vlastného šťastia, budúcnosti, svojej reality. Avšak vesmír je ten, ktorý vám pomôže to zrealizovať, to zmanifestovať, to zhmotniť tu v tretej dimenzii. Nerobíme to sami. Myšlienka je prvá akcia, ale zhmotnenie je v súlade s vesmírom. Takže ak ste boli doteraz v ilúzii, že všetko si robíte sami a že ste na všetko sami, tak to naozaj bola ilúzia, pretože takto nefunguje. Vy ste si len vytvorili tú prvotnú myšlienku, čo je veľmi dôležité. A teraz chce vesmír od vás, aby ste opäť vytvorili prvotnú myšlienku, ale aby bola veľmi konkrétna. Čím konkrétnejšia, tým samozrejme lepšia, efektívnejšia pre vás. A ako náhle ju mám, musím ju komunikovať vesmíru. Vesmír, prines mi toto. Vesmír, prines mi tamto. Všimnite si ilustráciu tu na. Tu je ten lev a vedľa neho je ovečka. Samozrejme, táto ovca by v normálnych podmienkach bola jeho potravou. Ale oni sú tu v únii, sú tu v súlade. Ten lev nemá potrebu jej ublížiť. Pretože je v tej večnej láske, je v tej čistej láske. Tá, ktorá sa nám ukázala tu na začiatku, je v intuícii, nie v egu. Musím jesť, lebo neviem, či sa zajtra najem. Strach, nie? Tento lev má zdravé sebavedomie, vie, kto je, vie, čo je a nemá strach. Nebojí sa. Keby mal strach, tak by ju samozrejme napadol, tú ovcu, ale nenapadne ju. Pretože tu nie je strach o to, čo bude. Tu je absolútna harmónia. Poďme ďalej. Kozmický zafír. Veľmi zaujímavé. A teda, budete musieť konať s úctou a s integritou a musíte komunikovať svoju vlastnú vnútornú pravdu. Zafír samozrejme reprezentuje tu na krčnú čakru, takže tu je expresívnosť, komunikácia, vyjadrenie tej svojej vnútornej pravdy. Tú svoju vnútornú pravdu môžeme vyjadriť dvojako, či už slovami, verbálne, alebo talentom. Veľa ľudí sa vie vyjadriť pomocou talentu, spevom, tancom, nakreslia niečo, napíšu niečo a tak ďalej. To umenie je komunikácia.
A teda nech už fungujete akokoľvek, v máji budete musieť to, čo znútra má výjsť von, bude musieť výjsť von. Nájdite spôsob. A hlavne ide o tú komunikáciu s vyššími úrovňami, s vyššími dimenziami. Ďalšia karta, Stargate of Lyra, oh my god. Preto poviem ja oh my god, pretože ja píšem knihu o dimenziách momentálne, pre vás ju píšem inak, pre divákov Sirius Tarot 2020. A tá kniha bude trvať rok plus minus, aj minimálne do konca roka 2026. Ideálne by som chcela, aby ste mali prvé časti, prvé kapitoly online už každú nedeľu od januára, ale OK, wait for it, hej, čakajte na to, pretože sa na tom pracuje a preto som povedala oh my god, pretože teraz presne som v bode, kde píšem o tejto Stargate of Lyra, hej. Takže tu je to presne o tej hlavnej bráne. Čo to vlastne je tá Stargate of Lyra? Aspoň prezradím tak, ako mi dovolí tu na čas. A teda v mojej knihe budem opisovať 22 dimenzií, lebo naozaj priestor nie je na viac. Kde teda prvých 12 sa volajú nižšie neba a ďalších 12 sú vyššie neba. A teda medzi nimi tá najvyššie, vlastne tá 12. dimenzia naša v našom systéme solárnom je práve Lyra. A tá má akoby vstupnú bránu a všetky duše z tej vyššie, z tých vyšších nieb, aby išli do tých nižších, musia ísť cez túto Stargate of Lyra. Musia ísť cez túto bránu Lyry. A ak si všimnete aj staré, špecificky v Taliansku vidíte mnohé staré budovy, kde majú harpu ako znak. To je presne o tomto, tejto Lyra. Aj to vidíte v kostoloch, v mnohých maľbách a tak ďalej. Takže ja to samozrejme poviem do hĺbky, čo to je, ale je to presne to, ako sa dostávame z toho nehmotného sveta do toho hmotného sveta, pretože tých spodnejších, to spodné nebo už má fyzické tela, kdežto tie vrchné nebá sú energie, bytosti, vyššie vibrácie. Takže áno, podnázov hovorí, budete si musieť doslova zväčšiť, zvýšiť vašu kauzálnu čakru a doslova vstúpiť do kráľovstva týchto jednorožcov. Čiže znova napojenie sa na vyššie dimenzie. Koruna čakra. Koruna čakra, spojenie sa s tým hore, s vyššími dimenziami. Cocoon of White Light. Wow, toto je krásna energia a určite ste si, ak sa zaoberáte meditáciami, tak určite ste niekedy našli meditáciu, ktorá vás doslova zabalí do takej kukly bieleho svetla alebo zlatého svetla. Tak toto je presne ten čas, kedy môžete samozrejme toto praktizovať, alebo aj ako vizualizačné cvičenie iba si predstavíte, že naozaj ste zabalení do tohto krásneho svetla bieleho alebo zlatého, alebo zlato-bieleho, ako sa vám bude lepšie napájať, ktoré vás chráni, ktoré vás vyživuje, ktoré vás uzdravuje, čistí, detoxikuje a tak ďalej. A teda podnázov hovorí, odpočíňte si v perfektnej láske a pochopte jednotu, to oneness, to jedno. To, že som súčasťou všetkého a všetkých okolo mňa, celého univerza. Wow, fantastické energie, úplne úžasné. Pre niekoho z vás tu bude veľký aha moment, ale nebude to moment o niečom tu z 3D z vášho života, že sa dozviete niečo dôležité a to vás posunie ďalej. Nie. Toto je o vašej spirituálnej evolúcii. Aha moment o tom, že si zvýšim vibráciu a zrazu začnem vnímať svet úplne z iného uhla pohľadu. Možno začnete robiť malé zmeny, možno renovovať svoj dom. Ak ste zistili, OK, Kate má pravdu, ja už tu 10 rokov mám tu ten istý gauč a tie isté nábytky, takže ja toto zmením. Niečo musím zmeniť, aby aj moje myslenie sa zmenilo, pretože áno, ako náhle vy niečo začnete meniť v svojom okolí, v svojej rutine, ak najskôr sa zobudíte s tým mobilom, tak si povedzte nie, ja sa teraz v máji budem zobudzať hneď ráno a budem si robiť afirmácie. Nejaké, nájdete si na YouTube milióny cvičení. Budem si robiť afirmácie, budem si robiť zámer na tento deň, čo chcem dnes zažiť. Až potom sa dotknem mobilu a skontrolujem si odkazy a e-maily a čo robíte. Čiže budem sa nastavovať na tento deň vedome. A nastavím sa na to, že toto bude úžasný deň. To je moje uvedomenie si, to je moje nastavenie a už potom nič a nikto ma z tohto nastavenia
nejakým spôsobom ma z neho nevykoľají, pretože už ja som silnejšia, som krok vpred. Som sa nastavila, mám zámer a idem za tým. A už je to dané, pretože som si to vyhlásila za svoje a vesmír nemá na výber. Ak si ja niečo vyhlásim za svoje, tak to je presne to, čo sa bude diať. Pretože takto to tu funguje. Ak ale ja som na loďke na mori, ktorá nemá nasmerované nič, proste iba som tam, sedím, tak je veľká pravdepodobnosť, že tá loďka stroskotá, pretože ide ako prší, ako je búrka, ako sú vlny, tak sa hýbe tam, kde chce. Kdežto keď ja si tamto GPS nastavím, nie pôjdem do tohto prístavu, tak ja pôjdem do toho prístavu. A toto chce od vás 5D v máji. Chce, aby ste sa napojili, chce, aby ste konečne pochopili, čo vaše vnútorné ja od vás chce a chce, aby ste si na základe toho vytvorili nový manifestačný zoznam. Akého partnera ideálneho chcem partnerku, aký dom, akú prácu, aký život. A potom to komunikovali nahlas vesmíru. A už to potom nechajte tak. Už to nie je vo vašich rukách. To zhmotnenie príde v božskom načasovaní. A zrejme vtedy, keď zvýšite svoju vibráciu, kde sa vyrovnáte tomu, čo ste si prijali. Veľa ľudí si práve chcem vyhrať lotériu. OK, ak chceš vyhrať, dajme tomu 10 miliónov eur, musíš sa ty vibračne napojiť. Čo to je vibrácia 10 miliónov eur? Musíš na to prísť, musíš sa tak správať, musíš tak konať, ako by si to už mal. Ako by už tých 10 miliónov bolo na tvojom účte. Ako je to? Čo to znamená? Ak poviete, neviem, nikdy som takého človeka nestretol, tak bum, už máte problém. Takže hľadám najskôr toho, koho som stretla, koho poznám, ktorý má už také a také množstvo peňazí a potom sa napájam na jeho energiu. Pretože jeho energia je ten ďalší krok, ktorý mám a idem postupne. Všetko sa dá, všetko je možné, ale čo je pre mňa jednoduchšie? Aké škálovanie je pre mňa normálnejšie? Wow. Veľmi zaujímavé. Poďme teraz na príbeh. Som zvedavá, čo nám vyjde. Máme pekný balíček Gustava Klimta. Takže som zvedavá, o čom to bude dnes. Okrem samozrejme spirituálnej evolúcie, tá je čisto jasná, daná. Wow, prvá karta okamžite. 6 mincí. Štedrosť z vesmíru. Fantastické. Štedrosť z vesmíru. To je veľmi veľká vec. Vesmír je pripravený vám niečo dať, preto chce, aby ste si konečne povedali, čo chcete. Ešte jedna karta, prosím, Spirit. Wow, pozrite sa. Mi hovoria, pozri sa, líra. Je tu líra. Je tu tá harpa, o ktorej sme hovorili. Oh my god. Ani keby som chcela, toto si nemôžem nikdy z hlavy vymyslieť. Takúto fantáziu nemám, na nešťastie, alebo na šťastie. Posledná karta, prosím, Spirit, ešte jednu. OK. Wow. Toto je úžasné čítanie. Myslím, že máte najlepšie čítanie zo všetkých znamení v máji, alebo respektíve zo všetkých elementov. Pretože sú dvaja králi. Aj kráľ pohárov, aj kráľ mincí. Fantastické energie. OK, poďme od začiatku. Prvá karta 6 mincí. Povedali sme, karta štedrosti. Vesmír dáva. Vesmír dáva štedro. To, čo si zaslúžime. Karma, dharma, kredity z minulosti. Jednoducho niečo tu máme. Každý má aj kredit, aj dlh z minulých životov, z minulosti. Čiže vesmír to balancuje tiež istým spôsobom v svojom načasovaní, tak ako uzná za vhodné. Nie je všetko v našich rukách, to je ten tzv. Osud, ale áno, určujeme si to my, čo vlastne v tomto živote chceme zažiť, aké kredity chceme minúť a aké dlžoby chceme splatiť. To si určujeme predtým, než sa narodíme do tohto fyzického tela.
a potom si to samozrejme nepamätáme. Takže áno, to božské načasovanie je potom to, čo teda robí vesmír za nás. Si hovorí, ok, toto si chcela, tak teraz ten správny čas, teraz urob toto. Takže asi takto to funguje. Čiže ten osud je síce nami nastavený, ale ten časový spínač už je regulovaný takzvaným vesmírom. Takže 6 mincí, táto žena reprezentuje vesmír a toto ste vy, to dieťa. A ona mu dáva štedro. Takže tu sa hneď na začiatku mája niečo bude diať pozitívne. Konečne nejaká pozitívna energia, ktorá prichádza a tu sa niečo deje pre vás. Priamo. Tým, že sú to mince, je to už fyzický dôkaz, čiže nie je to len na tej energetickej úrovni, že si poviete, že budete mať napríklad v meditovaní, dajme tomu, meditujete dlho a nikdy sa vám tam nič nestalo a zrazu máte ten out of body experience, to, že sa zdvihnete a vidíte svoje telo dole a tak ďalej. Hej. To je progres pre nás, pre spirituálnych ľudí, ktorí pracujeme, že vidíme niečo takéto a posúvame sa ďalej, alebo pre mňa bol progres, keď som začala sa napájať na svetelné jazyky a začala som zo dňa na deň rozprávať 3 svetelnými jazykmi. To je veľký šok, ale je to samozrejme dôkaz o tom, že sme si zvýšili vibráciu. Ale tu na to nie je takéto niečo. Tu na to nie je spirituálna evolúcia, posun, ktorý vás prekvapí a nadchne. 6 mincí je niečo tu v 3. dimenzii. Dobrá správa, príležitosť. Niekto vás bude kontaktovať a povie vám, tu máte toto. Napríklad banka vám zavolá, tu máte pôžičku. Alebo dedičstvo. Niečo zdedíte. Niekto vás povýši v práci. Nečakanie. Wow. To je hneď začiatok mája. Možno už sa to bude diať koncom apríla. Možno už teraz, keď počúvate video, už sa vám niečo črtá. A pýtali ste sa, dostanem to, bude to, vyjde to? Odpovede áno. Už začiatkom mája to máte, je to vaše. Druhá karta sú 2 meče v reverze, čo je super, pretože 2 meče v správnej pozícii sú dilema, neviem sa rozhodnúť medzi týmto a týmto, neviem, čo chcem. V reverze je mi absolútne jasné, čo chcem, v hlave to mám usporiadané, absolútne rozhodnutie, koniec dilemy. Ak tu bola, už tu nie je. Možno toto to vlastne posunie ďalej. Kráľ pohárov je buď totálne napojenie sa na svoju sebalásku, zdravé sebavedomie, uzdravenie, zahojenie istých rán. Avšak kráľ pohárov je tiež v tarote ten náš vysnívaný partner, partnerka, človek, ktorý nás miluje bezpodmienečne, ktorý nás miluje takých, akí sme a nemá pocit niečo na nás zmeniť. Je to zrelý človek, čo sa týka emócií, už si všetko možné vyskúšal, rozumie tomu, ako vzťahy fungujú a vie, na čo sa sústrediť. A samozrejme sústredí sa na tú vašu dušu, nie na tie trojdimenzionálne fyzické aspekty človeka. To, čo máte, nemáte, ako vyzeráte, ako nevyzeráte, kto je starší, kto je mladší. Toto kráľ pohárov nerieši. Okay? Takže pre niektorú skupinu ľudí, lebo toto je kolektívne čítanie, to znamená, že áno, v polovici mája sa môže objaviť ten wow partner. Pre iných to budete vy, ktorí sa napojíte na túto energiu kráľa pohárov a začnete byť skutočne zaľúbení sami do seba. Sologamik. Čiže milujem sám seba, viem, kto som, čo som. To neznamená, že som egotistický a všetkých ostatných nemám rada, nemám súcit alebo empatiu, nie. Ale som spokojný sám so sebou. Som spokojná sama so sebou. Ako vyzerám, ako žijem, som zdravá, som silná, mám absolútne zdravé sebavedomie, zdravé hranice a je mi dobre. Je mi dobre. Opäť veľmi pozitívna energia, či už je to tá alebo tá verzia. Druhá polovica mája, hneď sú tu 3 mince, čo je v podstate kartou spolupráce, tímovej práce. Zasadila som si nejaké semiačka kedysi a teraz už konečne niečo sa ukazuje na povrchu a teda napájam sa aj na druhých ľudí, ktorí ma môžu posunúť vpred. A je tu tá líra, naozaj fantastická korelácia s tým na začiatku, čo sme mali tu Stargate of Lyra. Takže definitívne je tu tá koruna čakra, ktorá sa napája a ja si myslím, že tu by kľudne mohla byť aj tá tímová práca, že začnete naozaj čerpať informácie zo svojho vnútorného ja a možno kanálovať informácie z hora, ktoré vám pomôžu tu prakticky niečo aplikovať. Možno to bude inšpirácia.
Možno to bude idea, možno to bude múza, ktorá vás nakopne a začnete robiť niečo umelecké. Tam, kde máte talent. U každého inak. Kolektívne čítanie. Kráľ mincí je definitívne spojený znova s touto tretiou dimenziou, s mincami, so stabilitou. Inak všimnite si, že tu máme 1, 2, 3, 4 karty mince. Čiže je to všetko o tom, že tu sa budú prakticky manifestovať isté veci. Financie, stabilita, definitívne zvýšenie príjmu financií. Bude to pozitívny mesiac na zveľadenie vašej finančnej stability. V skratke je to absolútne aj o tom. Kráľ mincí je výborný kráľ aj na svadbu, pretože je stabilný, je spoľahlivý, je loajálny, veľmi čestný, pravdovravný a teda nikdy nás nezradí, nikdy nás nepodvedie, rodinne orientovaný, má finančnú stabilitu, dobrý radca a hlavne tá spoľahlivosť a loajálnosť sú u neho také najvýraznejšie charakteristiky. Takže tu je kráľ minci. Opäť, môže to byť niekto, kto prichádza do vášho života. Môže to byť tento kráľ pohárov, ktorý sa mení na kráľa minci. Môže mať obidve charakteristiky. A pochopíte, že wow, toto je stabilný partner, toto je muž, s ktorým ja naozaj chcem fungovať. Prípadne, ak je tu naozaj nová práca, ktorá sa vám ponúka začiatkom mája a ju príjmate a zistíte, že vás to veľmi baví, že je to super a tu nás zistíte, aj ten tím je perfektný, aj boss je super, tak vlastne toto je veľmi plodné prostredie, z ktorého sa dá naozaj expanzovať a naozaj ísť ďalej, rásť. V tomto prostredí budete rásť. A čokoľvek sa bude diať v máji, toto je expanzívna energia. Tu je expansion, tu je absolútny rast. Toto je mesiac rastu pre vás. Kráľ minci, stabilita, pocit bezpečia. Inak je tu zadúmaný, nad niečím rozmýšľa. Niečo sa snaží rozlúsknuť. Takže môže byť, že aj u vás opäť spojené s tou dilemou, nad ktorou ste rozmýšľali predtým. Bola tu dilema. Môže to byť dilema biznisu, projektu, spolupráce, partnerstva, novej práce, interview, projektu, to je jedno. Niečo praktické. Toto nie je dilema v láske. A tá dilema vás neskôr dováža do istého momentu, kedy začínate uvažovať nad tým. Napríklad investícia. Môže byť, že prichádza ponuka na investíciu a rozmýšľate, je to dobrá investícia, nie je to dobrá investícia, mám peniaze, držím si ich, ťažko som si ich zarobila, ale teraz musím uvažovať, či sa mi oplatí riskovať. Môže byť, že je tu ponuka risku. Môže byť. Môže byť, že je tu ponuka risku. Aj toto sú mince. 8 mincí. Na konci je 8 mincí. A 8 mincí je to, že si zháňam viac informácií. To, že si zveľaďujem to, čo už viem. Napríklad je to návrat do školy, začiatok kurzu, semináru, niečo nové sa naučím. Doslova si vycibrujem to, čo už viem, ale chcem byť v tom lepší, aby som bol aj nad konkurenciou, ale aby som si aj eventuálne zarobil 10 mincí, lebo mám 8. Tu sa nám ukazuje muž so ženou, ktorá je tehotná. Čiže je tu isté očakávanie, niečo, čo bude. Je to budúcnosť. Definitívne tu je silná energia investície. Môže byť, že áno, niektorí z vás chcete investovať a pýtate sa, či toto bude dobrý krok. A tu nie je odpoveď, pozor, ja tu pre vás nemám odpoveď, lebo toto je kolektívne čítanie. Odpoveď môže iba byť v súkromnom čítaní, pretože sú tu ľudia, ktorí aj sú na dobrej ceste, ale sú tu aj ľudia, ktorí nie sú na dobrej ceste a teda toto sa musí individuálne riešiť súkromným čítaním, nie verejným. Absolútne jasné. Takže tu je to očakávanie, to je tá verzia konečná. V tomto čítaní je tu očakávanie, ako tá matka očakáva, kedy konečne porodí to dieťa a aké bude to dieťa, čo jej prinesie. Ale je tu aj to, že áno, teraz máme 8 mincí, ak bude dieťa, možno potrebujeme 10, aby sme mali tú stabilitu, ktorá sa očakáva. Tento človek, sme povedali, je stabilný, je na tom dobre.
ale má možnosť, má príležitosť, má ponuku, ktorá prichádza z hora, ideu, ktorú chce vyživiť, ktorú chce dotiahnuť do konca, ale stále sú tu tie myšlienky, obavy, niečoho ťaží dole a preto celý ten úvod bol o tej korunej čakre a o tom napojení sa na 5. dimenziu a vyššie bytosti, pretože vy mentálne na to neprídete, čo máte robiť, ale na to, čo máte robiť, prídete intuitívne. Tu sú všetky predpoklady na to, že odpoveď je vo vás. Odpoveď je vo vás. Prípadne súkromné čítanie, OK. Wow. Ešte je tu nejaká rada, prosím, Spirit. Máme tu radu pre ohnivý element. Je tu rada. Je tu zmena. Prichádza zmena. Definitívne prichádza zmena. Karta Orfant je osirotenie. 5 mincí v tarote. Keď sa cítime, že nikam nepatríme, že nás nikto nechce, že sme bocian, ktorý má to svoje hniezdo, ale nemá sa s kým oň podeliť. Je tu sám. Je tu sám. Je v očakávaní lepšej budúcnosti. Takže áno, pravdepodobne aj vy ste v tejto situácii, kde ste na prahu zmeny, cítite už možno aj v apríli, že niečo sa mení, možno vás to irituje, možno vás to desí, možno niekedy padáte v apríli do depresie, že si hovoríte, oh my god, niečo sa mení, cítim to, ale necítim to ako niečo wow, pozitívne, ale raz pozitívne, raz negatívne, je tu stále to hore-dole, to pendlovanie. A teda máte pocit, že ste na všetko sami, že si staviate hniezdo, ale v podstate tu ani nie sú tí ďalší, ktorí by ho s vami zdieľali. A cítite sa na všetko sami. Všetko je na vašich pleciach. Ste pripravení dať viac, ale otázka je komu a možno aj na čo. Takže toto sú energie, ktorými prechádzate. A samozrejme rada je tu tá, že sami nie ste. Sami nie ste. Jasne vám dnes ukázali, že okolo vás už len to, že sa môžete obaliť do toho bieleho svetla a naozaj cítiť sa v ňom bezpečne a uistiť sa, že OK, všetko je a bude dobré. Toto úplne stačí. Ale buďte spirituálny vojak, bojovník. Ste múdrym lídrom a ukážte to svetu, že ste múdrym lídrom. Prikážte vesmíru, čo chcete a vesmír vám to dá. Vy sa nemusíte cítiť takto, ten vesmír je tu pre vás a je pripravený dať vám niečo, štedrosť. Je pripravený s vami spolupracovať. Harpa, líra. Wow, nemusíte sa už takto cítiť. Toto vám už neslúži. Môžete byť v tejto situácii, byť sami a tvoriť a môžete si povedať, dobre, som teraz takto, ale je to dočasný stav. Len toto samé o sebe vám úplne stačí na to, aby ste sa pohli z bodu A do bodu B. Že si uvedomíte, že každý stav je dočasný stav. Každá bolesť prejde, každá choroba prejde, každá samota je iba istou prípravou na to, čo príde. A teda aj toto je príprava na to, čo príde. Žena je tehotná. Možno je to 8 mesiacov, čo ste v tejto situácii, ale jedného dňa porodí a bude mať to dieťa. Takže aj vy tu a teraz zmente uhol pohľadu, nebuďte smutní, neľutujte samých seba, neporovnávajte sa s druhými, ale berte to tak, že áno, toto je prípravná fáza a pripravuje ma na to, čo príde ďalej. A to, čo príde, bude lepšie ako to, čo je tu a teraz. A samozrejme, teším sa na to. Takže tu ide z depresie, zo smútku, napojiť sa na to, že sa teším na to, čo príde. Wow, fantastické čítanie. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje a vesmír počúva. Služby a informácie. Môžete si u mňa objednávať reiki liečbu na diaľku, ktorá samozrejme zvyšuje vibráciu a zbavuje vás nánosov negatívnych energií, emócií počas tohto života, alebo potom regres minulých životov, ktorý robí to isté, akorát vás zbavuje nánosov blokov z minulých životov. Súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, ktoré slúžia na vyrovnávanie
emócií, a teda emočnej energie. Ak máme negatívne emócie, nevieme sa z nich už dlhodobo dostať, tak kvetové esencie veľmi pekne pomáhajú s týmto. Kurzy Reiki a kurzy Tarotu taktiež bežia v plnom prúde. Ak chcete, napíšte mi e-mail na siriustarot2020@gmail.com a rada vám napíšem, pošlem viac informácií o tom, čo vás zaujíma. Ak si chcete viac prečítať veci o mne, o mojich službách, aj cenník, všetko nájdete na www.siriustarot2020.com. Je v slovenčine a v angličtine web stránka, takže môžete si pozerať tam. Kozmetika J.K. Janik je tiež k dispozícii. Starí klienti majú v podstate nové rozhodnutie a síce všetci klienti, ktorí už si kúpili na Sirius Tarot kozmetiku J.K. Janik, majú darčeky k objednávke zdarma počas celého roka 2026. Takže ak pozeráte teraz toto video a už ste si niekedy niečo objednali, objednávajte, pretože darčeky sú pre vás platné od teraz až do konca decembra. Newsletter Sirius Tarot 2020, dvakrát do mesiaca posielam newsletter, jeden v polovici mesiaca, jeden na konci. Je tam veľmi veľa informácií, máte tam rôzne duchovné vedenie, rituály, vysvetlenia duchovných spirituálnych pojmov, energetické cvičenia a ako darček hneď na začiatku získavate vedenú meditáciu zdarma. Prihlásenie je úplne rýchle, bezplatné. Ako náhle sa napojíte na túto web stránku siriustarot2020.com, po 5 sekundách sa vám objaví okienko na obrazovke a tam vložíte svoj e-mail. Nič iné nemusíte robiť, odhlásiť sa môžete kedykoľvek, ako som povedala, je to bezplatné. Máte iba čo získať, nemáte čo stratiť. Prajem vám silný, vedomý a transformačný čas v energii ohňa. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.